biologickému konaniu mojej mamy. A kto ste, prosím vás? Biharová, Šarlota. Si to ty. Prečo si prišla až teraz? Ty si sa jej bála, čo? No tej, bosorky Kto zapálil maminu drevenicu? Otila? Nevyslovuj jej meno, lebo ju privoláš. Tá bosorka? Tu sa to stalo. Čo sa tam stalo? Kde je to detsko? Nemaj, tak ti nič nepoviem! Ruská vec sa nehovorí. Keď bol spln, tak sa tam pri ohni pretrčali nahé, kto vie, čo tam robili. Vypadni, ty svina! Čo od nás vlastne chceš?